Tej by sa dalo, one, s bobami sa púšťať, alebo sánkami. A to by bola riadna sranda, ešte GoPro-šku si dať na hlavu a spustiť sa do lesa, že ona tak... Aká je malá, ako malý model hračky. Koľko na čo sa... Dáme mi nahovoriť. Vy máte kanály. No. Mne to najlepšie lezi. Stilky. No. Kokos. Kokso. Ešte som nebol takto blízko. Nie? Oh. To nevyzerá dobre. Radšej by tu mal žralok byť, alebo T-rex. No? T-rex, ten by ti raz vás ožral. T-rex, žralok, nekúča. Pampararararam, pampararararam, pararararam. Ako v Anglicku. Rybník Opavský. Tam sú Opavské vodopády. Sama jama. Hrušov. Kokso. Pekné miesto, je to dedina v kopcoch. Tuto je hľadisko, keď je ontianská paráda. Obchod majú, jedno to potrebujem, krčmu majú. Zavrti. Kráľová studňa. Čo to tu je? Sú to aké vinice? Či čo to tu je? Kokso. Dáva, pravá. Pravá, ľavá teraz bude. Skop, up. Ideme pravo. Pôjdeme na Lesenice. Cez Chrastince na Lesenice. Z Lesenic do Kolár a z Kolár do Čalomy najpäť. Cince. Takí farmári tu bývajú. A tento čo, kosačku tlačí po ceste. Teraz pýkúrime tomu. 150 a 2 jarné. Tam bola hrádza. Čo? Išli sme sa previesť a tak sme prišli. Čebovce, Opava, Hrušov, Kamenné,
Trebušovce, Lesenice, Chrastince, Koláre a sem. Ešte sme na chvíľu u Gabovcov zastavili, lebo boli vonku. No. Keď ste boli vtedy na stanom, tam pri... Keď ste boli vtedy na ich? No. Pozrieme. Nebáli tam. Čo? Čo ešte? Není tak zhorodne ide. Čo vás to mali? No, pozri. Dobre. Dobre, je dobre,